Žiaci základnej školy Tematínska zavítali do jej areálu netradične ešte počas letných prázdnin. Tentokrát sa však ešte neučili, ale škola si pre nich pripravila druhý ročník premietania letného kina. V minulom školskom roku sme vyskúšali taký pilotný projekt letného kina na záver letných prázdnin a keďže to malo veľkú úspešnosť, tak sme sa rozhodli pokračovať aj toto leto. Na záver prázdnin by sme teda chceli deťom ešte spríjemniť tie posledné dni, hodiny prázdnin a aj takým spôsobom ich navnadiť na to, že začína školský rok a pripravili sme si pre nich letné kino v škole. Teba ešte nepoznám. Si odtiaľto. Nikoho nemáš. Čo sa týka rozprávky, tak v spolupráci s Mestským kultúrnym strediskom sme vybrali rozprávku Princezná Rebelka a účasť uvidíme, počasie vyzerá fantasticky, takže verím, že nejakých 150 ľudí príde. Okrem rozprávky bolo pre žiakov pripravené i občerstvenie, a to v podobe popcornu či hotdogov. Čo sa týka toho letného kina, tak sme sa rozhodli, že k letnému kinu patria nejaké to občerstvenie, tak áno, máme k dispozícii popcorn, máme kofolu, máme hotdog. Čo sa podarí zarobiť, v úvodzovkách povedané, tak by sme chceli investovať do vylepšenia športového náčinia pre našich žiakov. To je škrabko a ňupko. Ak chceš, môžeš sa k nám pridať. Ale najskôr ti musíme vymyslieť meno. David Cvitač, Televízia Pohoda.